Hneď na začiatku tohto videonávodu ti ukazujem, koľko som ich predtým namalovala ja, kým som sa rozhodla, ako to ukážem tebe, aby to bolo čo najjednoduchšie a čo najzábavnejšie. Začala som skicou ceruskou, čo je neobvyklé, ale práve preto, aby ťa to nestresovalo, som vytvorila PDF-ko, ktoré sa dá stiahnuť si a tým pádom, aj keď kresliť trebárs nevieš, tak sa nemusíš vôbec stresovať. Potom sme sa vrhli na miešanie farieb, čo je veľmi dôležité, pretože vybrať si tie správne farby je podľa mňa polovica úspechu. Takže to všetko pekne po kroku. No a potom už sa vrháme spolu na samotný projekt, kde samozrejme ako vždy ti dávam niekoľko možností na výber, ako to poňať. Takže ja tam solím a používam fóliu, ale ty to robiť vôbec nemusíš a tvoj výsledok bude trochu iný a jedinečný. Ako vždy s tebou zdieľam rôzne tipy, triky a veci, na ktoré som si postupne prišla ja a verím, že ti prácu uľahčia. A celý návod je točený v reálnom čase tak, aby si mala predstavu o tom, čo všetko malovanie obnáša a ako sa to vyvíja. Takže tu už vlastne pokračujeme v druhej vrstve. A ja som sa tam rozhodla, že vlastne to popredie a pozadie čiastočne spolu necháme splynúť. Čo môže byť na niektorých projektoch docela záľudná vec, ale verím, že som to v tomto projekte poňala tak, aby to záľudnosť nebola a aby to bolo jasné a ľahko nasledovateľné podľa toho, ako malujem ja. Keď všetko zaschne, tak tam doľaďujeme spolu posledné detaily a ja ti ešte dávam na výber, ako to môžeš poňať, tak aby to bolo v súlade s tým, čo je príjemné tebe. No a tu už trhám pásku, to je najobľúbenejšia časť. Samozrejme na konci si ešte všimnem, že niečo by šlo poladiť, to je klasika a je hotovo.